Pozor, ak investujete, o tomto musíte vedieť. 10 najbežnejších kryptopodvodov, manipulácia typu big butchering, druhá časť, kombinácia dlhodobého budovania dôvery a investičného podvodu. Podvodník si týždne, niekedy mesiace buduje vzťah s obeťou a o investíciách nepadne ani slovo. Ponuka však príde až vtedy, keď je dôvera získaná. Ako to funguje? Niekto vás osloví na sociálnej sieti, v komunikačnej aplikácii alebo na zoznamovacej platforme. Konverzácia spočiatku nemá s investovaním nič spoločné. Keď je dôvera vybudovaná, príde odporúčanie investovať do kryptomien cez zdanlivo dôveryhodnú platformu, v skutočnosti ovládajú samotní podvodníci. Obeť na platforme vidí fiktívne zisky. To ju motivuje investovať stále vyššie sumy. Pri pokuse o výber prostriedkov sú vyžadované ďalšie poplatky alebo dane. Peniaze už nie je možné získať späť. Ako sa vyhnúť takýmto podvodom? Pred odoslaním prostriedkov si overte príjemcu, firmu aj webovú stránku. Neklikajte na odkazy v neočakávaných správach a neposielajte peniaze pod časovým tlakom. Neverte prísľubom garantovaných výnosov a neposielajte peniaze ľuďom, ktorých ste si neoverili cez oficiálne kanály. Chráňte svoje účty silnými a jedinečnými heslami a zapnite si dvojfaktorové overenie. Prihlasovacie údaje nikdy nezdieľajte s inými osobami. Ak sa vám niekto vyhráža zverejnením osobných informácií a požaduje platbu v kryptomene, neplaťte a kontaktujte políciu. Pre viac informácií navštívte náš blog fumbi.sk.